Zdravičko, dámy a páni, vítajte u tretej epizódy na Far Cry 6. Hey, you wanna hear a good joke? Nobody speak, nobody get choked. Možno ste si mohli všimnúť, že to točím i hneď po predošlej epizóde. A tak nejak nemám energieťak, aby som si otvoril. Takže bohužiaľ si to predstavte, dobre, že som práve otvoril plechovku. Poručiť niečo v tretej epizóde je celkom halus. Každopádne, jak som to počul, tak je tu trošku viacej copyrightovaných pesničiek. Čiže uvidíme, ako si tým YouTube poradí. Myslím, že veľmi dobre nie. Mohol by som si to vypnúť. Mohol. Urobím to? Ne. Dobre, takže pokračujeme pre... Robíš čo? Koňomrť jeden. V pohode, ja som len zaparkoval. To nič, to tak má byť. Jasné? To je súčasť mojej dohody s Juanom. On o tom vie, že sa toto malo stať. This place is crawling with soldiers. Maybe Comandante Rosario is here too. Comandante Rosario, okay. Should disable the alarm. Shit, the Comandante isn't here. Není tu, okej. Okay. Komandante bude úplne presne ti poviem, kde je tam. Pretože pozri sa. Hej, toto je absolútne že hovno. Hovno. A tuto, pozri sa. No je nejaké sila, či čo to je. Takže tam bude. Každopádne chcem vyplieskať aj tieto dve. Lebo sa to podľa mňa bude počítať ako kempy nejaké v budúcne. Takže... Rád by som tak nejak to mal z krku. Čím skôr. No sign of Rosario. I should keep looking. Okay. Kamera. Kamera. Alebo kamero. Skôr kamera. Dobre, ešte idem sem a... Okay, tam už nikto není. Jak zlezem dole bez toho, Rosario's aby som... She has to be at the other side. Dobre, žijem. Comandante Rosario is in here. I need to keep searching. Však to je jedno, môžeme to vyplesk... Ne? Aha. A to nemôžem vypleskať? Podľa mňa, hej. Okay, chce to nejakú... Toto má tlmič, ale... Či to bude fungovať? Ty koko, toho nezabijem. Shit. Komandante is in here. No dobre, Danny. Čo? Kvapo? Let's ride. Kvapo, ty tupelo, prezradil si nás. To som nechcel. No, presne o tomto hovorím, o týchto songoch. Toto bude taký kopier, to budem musieť vystrihovať normálne. Toto asi mi neprejde na odvolanie. That
must be Rosario. Boom! Adios, Rosario! Dang, shit! Čo to kurva? I think my Supremo can kill that tank. Oh shit, ja nemám lekárničky. Počkaj, tu je tank. Počkaj, to čo bolo? Dobre, dobre, pohode, v kľude. Už tam nenabehnem, jak taký najväčší čurák. Ja len, jak som mal vedieť? Comandante is in here. Toda la zona literaria. Dani, I hear you heading into the province of Vencejo. Yeah, taking care of a comandante problem for Benito. Watch yourself. The military in Vencejo is much stronger. Better equipped and better trained. Find some high ground, do some scouting before you pull the trigger. Got it. Rule number 9. Right tool for the right job. Jasné. Rule number 10. Shut the fuck up. You're an adult and can make your own decisions. Spread your wings and fly, little bird. Yara. Fuck you, mate. From our valiant president. Dobre, ešte že je Dani taká šikovná. A vidie to, čo minie. Na to, že očividne nevidia ani ona piču, takže super. Dobre, môžem ísť nejak hore? Prosím. Ale ja pekne prosím. No, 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 to je ono. Chlapci, toto je veľký problém. Ten tank, potom tam bol ťažko odenec, potom tam je ten kapitán. No tebe jebe. Toto bude veľká halus. They've got a fucking tank! That must be Rosario. A jo. Myslím, že momentálne ale máme väčší problém, jak Rosario, vieš? Cica. To je tá s tým tlmičom? Kurva drát. Tam choď, kokodrilo. Kde? Guapo? Go, guapo! Go! Rozjeb ich. A ja tu budem len tak sa pozerať. Prehrieva sa mi zbraň. Nie! Dani! That takes care of Rosario. Adios, asshole. Oh kurva fix. Utekaj! A rýchlo preč, Benito, you won't be seeing Rosario anymore. You're saltier than you look, Dani. Libertas turning things around, but the job's not done. Head to that fuel station and finish it.
Dobre, granát. Ja vám potrebujem vedieť, čo na ten tank funguje, vieš? Jebe, jebe. A takto presne, keď to dopadne naň? Až na to, že nedopadne. Tak tebe jebe. No. Dobre. Dobre. Čo ten airstrike? Teda ten... Supremo, či jak sa to volá. Ja by som chcel zničiť ten tank, za to bude dosť XP-čok. I would love to. Čo, ona sa odpalí sama. Ona sa odpalí. Ona sa odjebe sama. Tu strieľaj, hej. Halo. Nemôžeme nejak prestreliť cez to? Asi ne, že? No, to je ono. Poď. Vapo, trhaj. Trhaj. Oh, shit. Nič, musíme počkať na Supremo, no. Odjebe ma, myslíš, na ranu? Ja by som mi skočil aj na ten tank, ale... Sa bojím toho. Mohla by si z toho, ja neviem, vyliesť, trebárs? Pozri. Ja ti dám takéto menšie prekvapenie. Aha, chytaj. To je ono. Môžeš ho nejak hodiť? Pači. Fuck that shit. Strieľaš či nie? Dobre, mňa len zaujíma to Supremo. Hej, ja to letom vyskúšam. Ja len označil som si aj ten tank, takže chcem vedieť, či to reálne pôjde doňho. A následne tejto skočím na tank. Už je skoro nabité v kľude. Lebo očividne takto... To zničiť nejde. Alebo možno ide. Ale ne s takouto zbraňou. Unlucky. No dobre, pole už. Počkaj, by som ho mohol zabiť. To mi dá viacej toho. Vapo is down? Oh, Jesus Christ. Počkaj, ja musím len zabíjať, aby sa mi to doplňalo? No, otoč sa, to je ono. You dead? Ešte! Molotovi tiež nič?
OK, Supremo ready. Tak let's go. Fucking hell. OK, Nemôžem ťa vybrať z neho z jakého dôvodu. Aj takto sa to dá, jasné. Pohode. Povedz mi, jaká je kurva pravdepodobnosť toho, že mi tam proste vôjde nejaký skur... nejaké proste auto, chápeš? Celý čas čakám. Celý čas. No mňa 5 minút čakám na to, kým sa mi konečne doplní to Supremo. A keď sa mi konečne doplní, tak mi tam vôjde auto. Jebne ma, fakt, prísam vačku. Dobre, z nejakého dôvodu to tie tanky už nejsú. Každopádne netuším, čo tu mám robiť. Myslím, že tu už asi nič je. No, už len tú poslednú. Takže let's go there, I guess. Gonna grab a right. Zraz ho. Guapo? Here's your wheel. Fuck, nechcel. Fucking hell. Dobre, ešte by to chcelo tak nejak vylepšovať si motory, no, to by bola fun, to by bolo dobré. Takže to by tu trošku tá hra musela byť inak robená. Idem kam, robím čo, prečo? Idem úplne zle. Ja už čakám, kedy jebnem zo skaly, alebo nie. Take me there. No dobre, som naspäť. Ten tie malý tank. Sú blázni, fakt. Majú všetci tie otázničky, ale neviem, či to nebudú len proste dookola questy. Nekonečne myslím tým. Len aby si sa vylevlil. Chápeš. Pardon. Jasné.
Kokos ajíčko v tejto hre. Fúha. What can you tell me? We found a sacred site dedicated to Triada. There's treasure in there, but it's guarded by spirits. Okay. I don't want any part of that shit. Okay. I wish you luck, compay. I appreciate it. There we go. To som iba nechcel. Máme nové čelné sklo? Alebo nemáme čelné sklo vôbec? Pojmové. Pardon. Heading to the fuel depot. Benito wants me to take it back from the army. It's a Danny, the army has bases all over Yara. We want freedom. We want to break their grip on the island. I'll do what I can, Clara. Clara, I'm at the depot. Libertad needs that fuel. So taking that depot isn't just about dealing with the army. It also means securing that gasoline. Okay. You've got to do this smart, Danny. Find some high ground and use your phone to scout out cameras and alarms. Okay. Yeah, yeah, I got you. No to by šlo ako high ground, nie? Co ty na to? Je to dostatočný high ground? Sneaky. Hej. That camera needs to go. Mm-hmm. I see Americ. Okay. To bol absolútne risky shot. Keby ho to nezabilo, tak to vyzerá úplne inak momentálne. Okay, watch yourself, Danny. Tu bola niekde tá kamera. But I don't know where. Shit. This valve will help drain the oil and prevent an explosion. Okay. Pekne kvapo. Good boy. Dobre, ešte tú kameru. Tá bola niekde... Ja vlastne som vypol alarm. Tak dobre potom. There we go. Spomalý záber. Aj sa niečo ukáže? Nejaká pekná cutscénka? Hola. Servus.
Okay, Benito. Rosario is dead, and the fuel is flowing again. Sí, carajo. I admit I got my doubts about Clara, but I never doubted you, mija. I know a thing or two about looking out for your own. Tell Clara I'm heading to her camp. She's got our boats and our support. Gracias, Danny. Very good weather. Ich bin ein Schuschen. Clara, Benito's back on your side. He's on his way to you right now. Shit, Danny, gracias. Now get your ass back to camp. It's time to get off this island. Just remember our deal. I've paid my rent and then some. One of Call those boats vehicle? Has... Huh? Čo ti to je? To počkaj, aha, ja keď... To bude jak v peťke. Buď si ich budem môcť kupovať. No jasné. Sme sailing to Miami. Alebo ich sem proste doviesť. Toto budú pick-up pointy. Keď dojdem sem s nejakým autom, tak sa mi odomkne. That's fucking cool. To je to, čo mi na štvorke a trojke strašne chýbalo. Ľúbi sa mi, že to tu je. Jo, pretože Far Cry nikdy nebola nejaká akože séria, ktorá sa brala velice vážne. Chápeš, čo sa týka strieľania a všetkého? Name that croc? Fluffy. Dobre, Fluffy to vyhral. Meno pre krokotýla, Fluffy, celkom pohode. Great success. Koľko? Čo chceš? Koľko? Dobre, daj sem asi. Aha, ja to môžem predávať. Ale nechcem, Rilo. Zatiaľ. You're crazy, sir. Chcem vylepšiť toto. Konkrétne chcem na to lepší scope. Tento. Osmičkový scope. There we go. Ukáž? To zase môžem nejak prefarbiť alebo niečo? Môžem. Dobre. A toto? Nice. A to snajperku chcem nejakú takú krajšiu trošku. Dá sa? Toto vyzerá jak z CS-ka. A to sa mi celkom ľúbi. Ale aj toto. Zoberiem toto. Číš! OK. Číš! Počkaj, toto je akože osmičkový scope? Aha. No moc sa to do nepriblíži. Sorry. To sa mi nejak nezdá, hej. Libertad will save us. Dostal som scam? Osemkrát scope? I don't get it. No dobré no. Unlucky, bohužiaľ. Scamlinga. I have special prizes come for you. Okay, toto scoboj má nejaké info pre mňa. There's a giant hog that swam all the way from Anton's fucking zoo on the island. Kill it, guerrilla. Help these people. Appreciate it. Hunting spot, okay. Ježiš, to
som zase zvedavý, to tu budem behať, ja už vidím, jak tu hodiny budem behať a zabíjať zvieratá, neviem čo, aby som mal proste 147 zo 147. A to bol niekde aj kolekcia, ne? No jo. To sú všetko len zberateľky. 180 zberateľiek. Viac, cez 200. Inspekt, môžem si to vypočuť? Okej, okay, to znie absolútne na trasne. Don't get yourself killed up there. To, ja neviem, či by som to nemal povedať skôr ja. Pozri, čo držíš v ruke ty. Jedno zle stlačenie a končíš. No dobre, každopádne na MP ani. Teším sa, že tu sú konečne, teda konečne znova po peťke aj tieto auta. Čiže si môžem privolať, čo chcem ja. Je to nejaký vrtuľník alebo niečo? To budú asi len čisto auta, že? A to tu musí byť nejaká gyrokoptera, keď sú tu airstrikey, ktoré musíš proste zničiť. Mi nehovor, že to nebude. Ale asi až v tých ďalších okresoch. Lebo podľa mňa by si mohol preletieť z tohto ostrova na henten tam. A to by bolo super. Ale asi tak fungovať nebude. Tak keď to máš na SSDčku, tak by sa mohol načítať, neviem, tamten ostrov, niekde v strede cesty, som chcel povedať. Dobre, dámy a páni, keď sa nová dnešná epizóda, ak sa páčila, budeme veľmi teraz za like, ak nie, tak si podržte žili, ochoďte plaké ruku, tak? Ja sa mi lúčim, jestli Batmana, hrávajte Batmana, pri ďalšom videu sa opäť vidíme, rozdíte sa, majte krásne, pekný zvyšok dňa a čau.